Ahojte, v dnešnom videu si spolu okoštujeme Milka čokolády. Urobíme taký experimentík, či ako nevidiaci dokážem rozpoznať príchute, zoradíme si to od najlepšej po najhoršiu, uvidíte moju nerozhodnosť. Čo viac dodať? Poďme na to. Aby to bolo maximálne objektívne, tak to trošku zamiešame, aby ste mi verili, že to je 100%. Toto je prvý favorit. Poďme na to. Odbalíme to. Kde sú tie časy, kedy boli pekne zabalené v papiere, v alobale. Mne sa tak strašne páčilo, keď čokolády boli zabalené. Voní pekne. Odlomíme a ide sa testovať. Prekvapivo, to chutí čokoládovo. A vnútri je to, sa mi zdá, tekuté trošku, ale príchuť asi nougat, obyčajná čokoláda by som povedal. Neviem, pozrite ešte raz, čo je tam napísané. Snáď som sa trafil. Mne to pripadá iba čisto čokoládovo. Akože celkom slušná, dosť sladká. Dajme ju zatiaľ do stredu, čiže od tohoto modelu sa budeme odrážať. Takže 5 z 10, číslo 5. Ideme ďalej. Toto. Som strašne zvedavý, čo to bude. To je vždy také napínavé, ako taká mačka vo vreci. Vôňa, neviem, čistá čokoláda. Absolútne by som nevedel povedať, čo to je. Aha, ale cítim v tom nejaké kúsky. Ja, takže tam budú asi orechy. Také stuknuté orechy. Za to dávam palec dole. Nemám rád orechovú Milku. Sú tam orechy. Ešte raz to presne pozrite. Myslím, že som sa trafil. A dávam tomu asi na 6 ju dajme. Asi na 6. Berem túto. Ďalší favorit. Som strašne zvedavý. Toto ma začína baviť. Asi to budem robiť častejšie tieto videjka. Len keby mi to išlo lepšie otvoriť, no. Kde sú tie časy, keď to fakt tak pekne šušťalo? Ja aj tieto plastové obaly. Kokos. Tak výrazné, ale čo mi to pripomína? No, to si musíme otestovať. Au. Kam? Bodyzóny, keksik. Karamel. To bude asi karamel. Asi karamel. Pozrite sa na to ešte raz. Snad to nie dole hlavou. Akože, dá sa to, ale asi by som ho dal na 7. Je to také, asi to není môj favorit. A jedeme dál. Ďalší favorit. Ďalšia výzva. Ďalšia mačka vo vreci. Je toto otváranie. Potrebujem na to asistenta. Voní to, že čisto čokoládou. Čo by som od čokolády chcel, že? Necítim vôbec chuť. Dá sa mi, že niečo v nej je, ale je to čisto čokoládové. Neurazí, nenadchne. A dal by som ju na 8. Pozrite ešte raz, čo to je. Zdá sa mi ako čistá čokoláda. Ďalší favorit. Ideme na to. Snad tam je vždycky aj vidieť, že vám to ukážem, čo je to za čokoládu. Zas čokoláda. Fakt to voní iba čisto ako čokoláda. No, poďme to koštnúť. Čistá čokoláda. Horkejšia čokoláda. Kvalitná čokoláda. Ja si myslím, že to čistá horká. Pozrite sa ešte raz. A neváham toho dať na 4. miesto tohto favorita. Je dobrá. 4 posledné. Dáme si túto. Toto je ona. Ideme na to. Toľko čokolád som v živote tuším neotvoril. Čo to je? Ja zase cítim karamel. Toto je karamel. Som zvedavý, či som sa aj trafil. Ej, zlomila sa, je to karamel. Je to tekutý karamel. Toto bez pochyby. A číselko, priatelia, 1. Ja a karamel, to ide dokopy. 1. Toto je ďalší favoriťuš.
Ideme tohto šampióna koštovať. Otvor sa. Prekvapivo. Zase to voní ako čokoláda. Ja neviem, či čakám nejaký rízek so šalátom. Taká baconová. Rozpadla sa mi na viac kusov. To je biela. Už prišla tá chuť. Biela čokoláda. A keďže ja mám veľmi rád bielu, dávam jej druhé miesto. Máme tu posledné dva kúsky. Dajme si tohoto prvého. Poviem, teraz keby som dal taký porádny boštek nejakému cukrovkárovi, priatelia, no neviem. Strašne som sladký. Voní to, že mi nebudete veriť, ako čokoláda. No, poďme na to, som zvedavý. Nejde mi oddeliť. To chrúme. To sú sušenky. S plnými ústami sa hovorí šušienky. Aké horké je to. Pozrite na to. Pripadá mi to, ako by v tom bola hodená nejaká sušienka. Je to dosť sladké, chrúme to, ale v tej sušienke je taká horkosť. Akože ja moc nejsem na chrumavé veci, tak tomu dávam prosím pekne 9. A konečne sme na konci. Toto je posledná, tým pádom musí mať 10. miesto. A keď to bude niečo naozaj chutné, tak sa rozplačem. No, sám neviem, čo to je, poďme to košnúť. Keď to niekedy rozbalím, že áno. Strašne zle mi to ide rozbaliť. Prečo toto niekto vymyslel? Čiže to voní takisto, jak všetky, no. To je jedno. Každopádne. To zase chrúme. Ja vám prisahám, že to je jak tá predošla, ale sladšia. Neviem, proste sušenka. Neviem, biela, čierna sušenka, netuším. Jedna je keby vanilková alebo mliečna, či aká, druhá je horká. Pozrite na to, neviem. Je to divné a tá desina, desina. Priatelia, sme na konci videjka. Mám zalepené ústa, ale to bol asi účel, keďže som testoval sladké čokolády. Napíšte mi do komentárov, ktorá čokoláda chutí vám. Ja si to všetko prečítam s mojím talkbackom, priatelia. A môžete ohodnotiť aj môj výkon, či som sa trafil, lebo ja sa to nemám odkiaľ dozvedieť. Ja som išiel iba podľa chute. Ako to na mňa prišlo, tak som to hodnotil a teším sa na vaše komentáre. A rozhodne poteším aj sledovanie. Prajem všetko dobré, majte sa krásne.